Dnes si upečieme narodeninovú tortu, konkrétne punčovú. Budeme potrebovať 3 vajíčka, 25 ml olej, 100 g cukru a hladkú múku 200 g. Toto budeme robiť 3-krát, nakoľko sú tam 3 pláty, 1 ružový, 2 biele. Rúžového sa ešte pridáva potom potravinárske farbivo, ja používam červenú alebo rúžovú gelovú farbu. Gelové sú najlepšie, lebo mi to nerobia tekuté to cesto ako tekuté farby. Do kotlíka si hodíme vajíčka, cukor a toto poriadne teraz vymiešame na penu, než prilejeme olej a primiešame múku. Do spenených vajíčok si teraz potrocha pridáme olej. Teraz si do týchto spenených vajíčiek priosiem múku. Ale zľahka treba premiešať, aby sa to pena úplne nezrušilo. Dáme to na plech vyslaný pečiacim papierom. Teraz to ohladíme. Teraz ten biely plát upečieme na cca 160 horkovzdušný ohrev a 10 až 15 minút. Treba si to ostopovať, každý má inú rúru. Medzi tým, čo sa nám pečie plát v rúre, tak si spravíme syrup 100 ml vody. Ďalej mám tu 50 g cukru. K tomuto má prísť originál punčová aroma, alebo ak nemáte punčovú, tak ľudia dávajú rum. Čistý rum alebo rumovú aromu. Ja osobne nepreferujem túto alkoholovú verziu, takže vy si kľudne teraz pridajte punčovú aromu alebo rum podľa chuti. Ja dávam pomarančový extrakt, alebo teda pomarančovú príchuť. Už je tu veľa nemám, tak tu tam zrovna dolem. To sú možno tak 2 čajové lyžičky. A okrem tejto pomarančovej ja použijem vytlačený citrón a z polovičky citróna šťavu si predsedím. Teraz toto celé rozvaríme na sirup, ktorým teda polejeme tú tortu, alebo teda tie rezy. Až sa to prevarí, celé to zbublinkuje, tak to odstavím a potom to treba nechať vychladnúť na izbovú teplotu. Dobre, teraz nás už ten sirup začína bublinkovať. To je vlastne len o to, že sa to tam trochu prevarí a ten cukor sa nám rozpustí, ktorý už je rozpustený, takže ja to teraz odstavím a nechám to, aby to vychladlo. Dobre, prvý plát máme upečený, trvalo to teda u mňa konkrétne 15 minút presne na tých 160. Po upečení druhého bieleho plátu sa mi bohužiaľ stalo presne to, čo som nechcela, aby sa mi stalo. Rozbila som si tie vzdušné bublinky a tým pádom mám jeden
teraz hutný a taký nedobrý plát, takže ho budem musieť upiecť znovu. A toto je super šance vám aj ukázať presne, ako to má vyzerať a ako to nemá vyzerať. Takže názorná ukážka toho, ako to má a nemá vyzerať. Takže tento prvý vyšiel super, je pekný, mäkký a je lahučký. A tento druhý je úplne hutný a taký ťažký. Takže ľudia, dávajte si pozor, keď vymiešate múku do toho vymiešaného vajca. Lebo ak to urýchlite, rýchlo to zamiešate, tak vám to takto ostane také nepekné a to nechcete. Takže ja si idem vymiešať nové cesto, toto pôjde zrejme do koša. A potom budeme pokračovať. Pokus číslo 2. Dúfajme, že tento už bude dobrý. Tu máme rúžové cesto, rúžové vymiešané vajíčka do peny. Pridala som tam túto farbu, je to fuchsia color. Magenta, po slovensky myslím magenta. Je to gelová farba a je podľa mňa z nich najlepšia, nakoľko mi to nerozpustí, neostane mi to mokré, ak používate tie potravinárske farby, ktoré sú tekuté. Takže tu som dala také 2 kvapky a mám takéto pekne rúžové. A teraz už do toho len pekne zľahka primiešam múku, dáme upiecť a budeme potom dávať dokopy. Čas to dať dokopy. Tuto mám prvý plát biely položený. Sťahujte papier, až to máte studené, vychladnuté. Ako ja teraz. Takže takto máme ten plát. Natrieme ho jahodovým džemom, teda ja dávam jahodový džem. Preferujúco zvyčajne býva jahodový, malinový alebo currant. Rybezlový alebo rybezlový, najlepšie v červených farbách alebo nejaký kyselkavý. Ja dávam tento jahodový, je bez semienok, takže sa dobre roztiera a nech je to do zubov. Položím na rúžovú. To budeme teraz polievať cukrovým rozborom, ktorý sme si spravili pred. Ja si to dávam takto do fľašky DIY, aby sa mi to ľahšie striekalo. Toto mám v čisté fľaške spravené dierky na vršku. Fľašku používam vždy, keď niečo potrebujem polievať, postriekať pri pečení. Takže v tomto prípade syrup je už hotový, vychladnutý. A takto si to pekne postriekam. Môžete lyžičkou, ja to dávam takto. Asi natrieme ten posledný plát džemom. Možno tam dám asi celý. Toto bol džem 300 gramový, ale už bolo z toho asi lyžica odobratá. Tak, a ešte mi kúsok zostalo, tak počítam tých 260 gramov zhruba na tých 25 x 25.
Dobre, ideme položiť tú poslednú časť. Takto už mám tú poslednú. Stiahneme. A teraz to dáme zaťažiť do chladničky. Najlepšie by bolo na celú noc. Môžete zaťažiť knižkami, alebo či máte trvanlivé mlieko, čo máte niečo ťažké, čo vám nezvohne v chladničke, tak s tým si to zaťažiť. Na to späť tento papier. Na to si položíme niečo ťažké teraz. Dobre, takže čas zaťaženia. Ja si dám takto návrh pekne jeden ďalší plech, aby sa to pekne spojilo. Návrh si poukladám. Mám tu kartón jablkového džusu. Ti dám takto pekne návrh. A takto zaťažené to ľudia dajte do chladničky. Teraz sú 3 hodiny. Buď to budem zdobiť ešte večer, alebo na ďalší deň, zajtra ráno. Takže sa vidíme po. Dobré ránko. Vítajte späť. Ideme si dokončiť ten slavný punčák, ktorý sme začali včera. Už mi to večer nevyšlo dokončiť. Musela som robiť večeru a podobne. Teraz si odťažíme ten punčák a spravíme si polevu. Takže na punčákovú polevu budeme potrebovať mladý cukor, polovičku vytlačeného citróna, ktorá som si už odždímala, potravinárskú farbu, dneska používame tmavú ružovú, horúcu vodu, ktorú už som si zovrela a jednu misku, ktoré to dáme dokopy. Takže môžeme začať. Pomery ohľadom cukru vám fakt nepoviem, ja to je, že totálne od oka. Čo sa týka tej polevy na ten punčák, viem, že sa to dá kúpiť už hotové v prášku v obchodoch. Myslím, že sa do toho pridáva len voda, tým pádom už máte tú polevu hotovú, len si ju vymiešate. Ja si to robím doma, ale takto aspoň viem presne, že čo mám v tom. Spravím si ju buď hustú alebo riedku, akú potrebujem, podľa toho, ako chcem ja. Pridáme tú farbu k tomu citrónu. Asi som tam dala veľa. Bude asi dosť rúžová, nevadí. Vylejte horúcu vodu, som vám ten cukor rýchlejšie rozpustí. A ten citrón budete mať kyselkavú polevu. To celé zamiešate, vymiešate do hladka. Pritom to je dobré, že ak máte riedke, pridáte práškový cukor. Ak máte husté, pridáte tú horúcu vodu alebo viacej tej citrónovej šťavy. A myslím si, že tá polovička citrónu úplne stačí. Tak, polevu máme už vymiešanú, tak toto vyzerá. Takto mi to stále tečie, ale je to dostatočne husté na to, aby to nestieklo z tých rezov. Takže si to vylejeme teraz. Dúfam, že mám dosť, že mi to bude stačiť. Neviem. Dala som tam polovičku tej mojej dózy toho práškového cukru. Som povedala tak 200-250 gramov cukru asi. Takže takto. Zabudnite, kraje sa budú odrezovať, takže budú odrezky. A potom, čo to ja takto rozotriem, dám to zatuhnúť na chvíľu do chladničky. Punčák je už potretý. A teraz ho dám na chvíľu vychladiť do chladničky a ideme si spraviť krém. Tak, ideme teraz na krém, ktorým budeme zdobiť ten punčák. Dáme si tuto, potrebujeme
mascarpone, jedno balenie a šľahačku, to je, mám tu 150 ml a k tomu trocha cukru práškového. Takže do kotlíka si dáme teraz mascarpone jedno. Jedna dôležitá vec, neprešľahajte si tú šľahačku, inak sa vám to odpojí a bude vám to tiesť, spraví sa vám z toho voda a už to nezachránite. Už to je šľahačka. Môžeme si hneď do toho aj pridať cukor. Nechcem to veľmi sladké, tak neviem. No, 3 čajové také kopcové lyžice. A ideme mixovať. Ideme pomaly. Tak tu vidíte, že už mi to drží, nepadá mi to, takže je to hotové a môžeme ísť striekať. Užívam špičku túto, neviem aké to je číslo, už mám roky. Je to podobné tej, ktorou sa striekajú rúže, len táto je oveľa viac otvorená. Dobre, nakoľko som mala stále dostatok krému, tak som sa rozhodla to postriekať okolo dokola. Kolem dokola. A ohľadom dekorácie, tuto som si pripravila také čokoládové piliny. Takto. A tak ja teraz postupne budem pridávať na ten krém na vrchu. Si vyberieme také väčšie, peknejšie a takto ich nejako postupne dáme na ten krém. Mám tu nejaké jahody a maliny, čo som tuto zohnala, také čokoládové prsty. Tak, už nám chýba len zápich a sviečky. Takže tu už máme finálny výsledok. Už som pridala aj zápich a sviečky. Takže takto. Dúfam, že sa vám táto punčová torta páči. Že si ju možno urobíte aj vy sami doma. Čauko!